Dnes vám prinášame exkluzívne interview s mladým hejterom. Mladý hejter. Kto si? Som jeden z vás, chodím na čierno, meškám s účtami a zbožňujem fast food. Proste jeden z vás, akurát viem písať. Prečo si založil blog Utrpenie mladého hejtera? Už ma nebavilo dívať sa na zlobu tejto doby potichu a keď Dominika vydala ten strašný klip, tak už som nemohol byť ticho. A zvyšok už poznáte. Hanbíš sa za svoje meno, že si musel založiť anonymný blog? Nehanbím sa za svoje meno. Nie je podstatné, kto je podpísaný pod tými článkami. Momentálne podobno podpísaných 16 000 lajkov, takže myslím si, že je to v poriadku. Zaujímalo by ma, prečo si sa rozhodol vyjadriť k Charlie Hebdo? Takisto sa považujem za karikaturistu, nie obrázkového, ale slovného. A veľmi ma trápi, ak je niekto ochotný zabíjať kvôli tomu, že si urobil srandu z jeho vymysleného náboženstva. Na tvojej facebookovej stránke sa ťa ľudia pýtali niekoľko otázok, tak teraz ti ich pár položím. Demotivácia sa ťa opýtala, kde si zas bol? Cez víkend som väčšinou v KC Dunaj a opitý tam ľuďom vykrikujem, že to ja píšem mladého hejtera. Kam ideš? Predbehnúť demotiváciu v počte lajkov. Evka Trubáčiková sa ťa zas pýtala, či ťa robí hejtovanie šťastným. Nerobí ma to šťastným. Prečo to potom robíš? Zlé veci nezmeníme, ak o nich nebudeme nahlas rozprávať. Ešte jedna bonusová otázka. Ak by si mohol byť ktorékoľvek zviera v zoo, ktoré by si bol? Riaditeľ.